štúdiu už v tejto chvíli vítam starožitníka pána Karola Linharta. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň. Treba povedať, že vy máte takisto veľmi dobré vzťahy so štátnym divadlom v Košiciach, že úzko spolupracujete, lebo vy štátnemu divadlu v podstate pomáhate so zaháňaním rôznych rekvizít, čo ste im pomohli, povedzme, zohnať naposledy. Tak teraz to boli kufe, boli tam potom nejaký gramofón, tam bol nejaký starý stúb, ale chcel by som nadviezať, že to už je druhá alebo tretia generácia, lebo aj môj otecko spolupracoval so štátnym divadlom, čiže ešte 50. rokov môj otec mal drogériu a všetky herečky chodili ku nemu na špešminky. A otec dovážal z Paríža nezlíbateľné tenky a rúže, ktoré ani pri boskávaní zišli dole. Takže ešte, aké otecko už nežil, tak ešte niektoré tie staršie herečky chodili. Dlhšie hrajúce hračky, nestaršie, lebo staré hračky nie sú, to bola Honty Hana. Takže chodili ku mne domov, či náhodou niečo od svojej pozostalosti neostalo aj takéto niečo. Takže my zase pomáhame niečom inom, či to nejaký sextant, teraz si ja nespomeniem, ale proste veľa vecí, rekvizít zháňajú a to ma trošku hnevá, že zháňajú na poslednú chvíľu, že pondelok to má byť na ľavisku a teraz zháňajú dneska. No tak nech sa polepšia. Teraz si to lodné kufre, pardon, som si spomenul, lodné kufre potrebujú. Áno, aj my sme pomáhali s hľadaním, dokonca aj u nás v televízii Košice dnes. Ale zaujímavú rekvizitu ste nám aj tento raz priniesli ukázať, ak som to teda dobre nazvala. Neviem, je to hračka, alebo je to čo? Ja sa musím pochváliť, lebo to je môj najnovší úlovok. Je to taká mechanická hračka, ktorá sa vyrábala v 30. rokoch. To je také autíčko, vyzerá to ako Volkswagen, ale nie je to Volkswagen. Je to Tatra 87. Aj sa podobá na Volkswagen, pretože jeho konštruktor Hans Ledrinka pôvodne ukázal prototyp na výstave v Berlíne. Videl ho aj Adolf Hitler a dal príkaz svojmu konštruktorovi Ferdinandovi Porschovi, aby vymyslel niečo podobné. Takže v podstate z Tatry 87 vznikol Volkswagen Chorvák. Niečo podobné ako tu, takže vidíte, že tá podobnosť úplne nie je náhodná. A budeme vidieť takéto zaujímavé úlovky, povedzme, aj na najbližšej burze starožitnosti? Takisto, ako všetky autosalóny, čiže v Ženeve alebo niekde inde v Paríži, majú svoje tajomstvá, takže chlapci, ktorí chodia ku mne, tí majiteľe, tí autovetáno, nechceli mi prezradiť, čo prinesú nové, lebo určite každý rok v zime sa trápia v garážach a niečo vynovujú. Tak určite tam príde niekoľko desiatok tých krásnych motorových družkov, motorových veteránov. Budete sa môcť s nimi odfotiť, možno aj povoziť, ale konkrétne neviem ešte povedať, čo príde. Určite tam príde nejaká Škoda Felicia, nejaké Octavie tam prídu, nejaké Tudory tam prídu. Tradične chodí tá kačička, ten francúzsky vostrom, chodili tie mníšky a podobne. Sobo tam tí bude niekoľko desiatok veteránov. Nechcem povedať, čo bude, lebo sami nevedia ešte, ktorý auta prídu, ale predpokladám, že keďže pekné bude krásne počasie, nebude im hroziť nejaký dážď, lebo na to sú veľmi citliví samotné. Lakovanie auta stojí veľmi veľa peňazí, takže určite prídu v hojnom počte. Predpokladám, medzi 9. a 11. budú tam tí automotové trány. Áno, treba povedať, že táto burza starožitnosti sa bude konať tradične v Budimíri. V sobotu začíname teda o 9. alebo skôr? Burza začína, my sme tam už od 6. od 7. Ale väčšina tých návštevníkov, keďže je sobota, sa chce vyspinkať, takže očakám, väčšina ľudí príde medzi tou 8. a tou 12. Takže stačí prísť na tú 8., 9., pol 10. A hovorím, od 9. do 11. to budú veterány. A tohto roku sme pripravili jednu novinku. Zohnal som asi 30 alebo 40 školských lavíc, tak chcem pozvať všetkých majiteľov autosúčiastok, ktoré nepotrebujú, že tentokrát môžu zadarmo si prenajať tieto lavice. A čas priestorov na tej burze sme vyhradili pre týchto ľudí, keďže tam sú aj tie veterány, aby to bolo niečo spojité s tým dokopy. Takže budú si môcť kupovať, vymieňať, burzovať nejaké tie súčiastky, ktoré majú doma v garážach, ktoré už nepotrebujú. Takže takisto môžu prísť a musia u mňa alebo kolegov tam prihlásiť, aby sme im tam poskytli tieto lavice, takže môžu si vymieňať tieto súčiastky. Takže môžu prísť tí, ktorí niečo také majú a samozrejme aj tí, ktorým niečo také chýba. Možno, že ak neviete nejakú súčiastku nájsť, tak budete prekvapení a niečo zaujímavé môžete nájsť práve na burze starožitnosti. Táto burza sa bude opakovať aj nedeľu od 8. do 12. na Dominikánskom námestí, ale tam to už bude bez tých autíčok. Aj bez tých súčiastok? Aj bez súčiastok. To už tam nemám taký voľný priestor, takže kto chce meniť súčiastky, nech príde do toho Budimíra. Áno, a vy inak očakávate, povedzme, aj návštevníkov z Maďarska? Nielen návštevníkov, ale aj predajcov očakávame. Stále prídu Maďari, prídu Poliaci. Ohlásení sú niektorí Češi a už tu boli aj Ukrajinci a mali sme už aj jedného predajcu z Izraela. Tak náhodou prechádza, tak sa prišiel pozrieť, čo nám ponúkol. Takže minimálne tie tri krajiny, Vyšehradské trojky,
sú tu zastúpené, tak... Áno, takže ponuka bude bohatá, možno, široká a nie len slovenská. Každý si určite niečo nájde, čo sa mu bude páčiť. Áno, tak ďakujeme veľmi pekne za pozvánku. Nech teda naozaj počasie praje, nech vydrží, ale myslím si, že by teda malo naozaj počasie je krásne. Ani nie jarné, dovolím si tvrdiť, že skôr už letné a naozaj tá príroda sa prebúdza k životu a všetko kvitne a kvitnú aj japonské rúže. Ale samozrejme zaujímavé by bolo aj zistenie, ako asi vyzerá jar v Japonsku. Poďte sa na to pozrieť.